Na pobreží Portugalska stojí starý kláštor s jedinečným výhľadom. Jedinou cestou nahor je prútený košík priviazaný na lane, ktorý vyťahuje mních na vrchole veže pomocou starého dreveného rumpálu. Sedíte v koši, ktorý sa pomaličky dvíha na vrchol skaly. Pred časom sa vydal na túto cestu jeden turista. Sadol si do koša spolu so skúseným sprievodcom a mních začal otáčať rumpálom. Cestou hore sa turista pozrel vystrašene na sprievodcu a spýtal sa ho: "Pretrhlo sa už niekedy to lano?" "Niekoľkokrát sa nám to už stalo," odpovedal sprievodca. "Ako často lano vymieňate?" pýtal sa turista. Sprievodca sa usmial. "Vždy, keď sa pretrhne." Aj veľa dnešných ľudí žije svoj život na lane, ktorému hrozí pretrhnutie. Rýchle tempo moderného života nás tlačí na okraj priepasti. Stretávame sa s ním denne pri plnení povinností. Prejavuje sa zrýchlením tepu, zmenou dýchania, potením, zblednutím, celkovým napätím, či dokonca úzkosťou. Neboli sme stvorení, aby sme takto žili. Možno to znie nezvyčajne, ale riešenie na stres a každodenné napätie existuje už dávno. No podobne ako niektoré iné dobré rady, aj táto bola zamietnutá a upadla do zabudnutia. Jej základom je 7-dňový týždeň. Nie, tento týždeň to jednoducho nestihne. Možno na budúce. Alebo na to zabudni. OK, maj sa. Sú chvíle, keď si všetci prajeme, aby mal týždeň viac ako 7 dní. Už tisíce rokov je však stále rovnaký. Máme 7-dňový týždeň bez ohľadu na rasu či jazyk. Deň je určený striedaním svetla a tmy. Mesiac fázami mesiaca. A rok dĺžkou obehu Zeme okolo Slnka. Existencia týždenného cyklu však nemá jasný pôvod. Sedmička je číslo, ktoré nepatrí do bežných cyklov. Je veľmi pravdepodobné, že týždenný cyklus vznikol náhodou. Tradičný argument väčšiny bádateľov je argument tzv. Planetárneho týždňa. Ľudia v minulosti si mysleli, že existuje Slnko, Mesiac a 5 planét, teda spolu 7 telies. Máme teda deň Slnka, deň Mesiaca a dni pomenované po jednotlivých planétach. V angličtine väčšina týchto názvov zanikla, okrem posledného dňa týždňa, soboty, Saturday, teda deň Saturnu. V niektorých jazykoch však mená planét v pomenovaní dní týždňa zostali. Toto je tradičné vysvetlenie. Pôvod 7-dňového týždenného cyklu však siaha oveľa, oveľa ďalej ako rímske obdobie. Najstarší záznam o existencii týždenného cyklu nachádzame v tejto knihe. Vedie nás až k stvoreniu Zeme. Boh stvoril Zem za 6 dní a 7. deň odpočíval. On je pôvodcom 7-dňového cyklu. Nie je závislý od obežnej dráhy žiadneho vesmírneho telesa ani od jeho rotácie. Je jednoducho neplanetárny. Je zvláštne, že táto spomienka na vznik našej planéty, zaznamenaná v Starej zmluve, pretrvala všetky epochy a stále zostáva. Veríme, že týždenný 7-dňový cyklus pretrval vďaka nadprirodzenému zásahu vyššej bytosti a že z určitého dôvodu zostane zachovaný až do konca sveta. Symboly vždy veľmi účinne pripomínali dôležité informácie. Obklopujú nás aj dnes. Reklamné spoločnosti získavajú veľké peniaze za vytvorenie dobrého firemného loga, ktoré poznajú na celom svete. Aj Boh má svoje logo. Nie je to grafický znak ani slogan,
textúra či vôňa. Božím symbolom je deň. Starozmluvná správa o vzniku sveta obsahuje závažné posolstvo. Hovorí o Božej stvoriteľskej aktivite, ktorá trvala 7 po sebe idúcich 24-hodinových dní. Zdôrazňuje, že 7-dňový týždeň je stále sa opakujúca pripomienka tejto udalosti. Boh je prvotnou príčinou všetkého, preto má právo na našu vďaku a obdiv. Prvým západom slnka sa skončil prvý deň histórie ľudstva. Celý jeden týždeň venoval najlepší dizajnér tvorbe planéty, ktorá je naším domovom. Korunou stvoriteľského diela bola prvá ľudská bytosť, muž a žena, stvorený na Boží obraz. Keď Boh dokončil svoje majstrovské dielo, začal sa tešiť zo svojej práce. Od počiatku existencie času sa stal 7. deň každého týždňa stvoriteľovým firemným logom. Symbolizuje jeho moc, suverenitu a štedrú lásku k stvorenstvu. Boh, ktorý vládne vesmíru, je Bohom lásky. Podľa Biblie Mojžiš dostal od Boha na vrchu Sinaj 10 prikázaní. Od stvoriteľského týždňa sa udialo veľa zmien. Záhrada Eden zanikla a potopa zničila celý povrch planéty. Spôsobila dnešné zvrásnenie krajiny a zmenu klímy. Táto pustá krajina skrýva v sebe isté čaro a krásu. Týmito nehostinnými miestami viedol Mojžiš svoj národ po odchode z Egypta. Kým prišli do tejto oblasti, veľa rokov blúdili. V tom čase dostal Mojžiš od Hospodina písaný zákon. Sobota je však spojená s počiatkom našej planéty, s jej prvými dvoma obyvateľmi, Adamom a Evou. Prvý deň odpočinku zachovávali so Stvoriteľom. Sobota, deň odpočinku, patrí teda celému ľudstvu a nie, ako to podaktori tvrdia, iba tým, ktorí praktizujú judaizmus. Deň odpočinku bol daný pri stvorení, nebol prikázaný Mojžišom. Biblia nikde neoznačuje 7. deň ako židovskú sobotu. Sobotný odpočinok bol pôvodne určený pre celé ľudstvo. Môže však vzniknúť otázka, ak je 7. deň taký vzácny už od stvorenia, prečo musel Mojžiš jeho dôležitosť na Sinaji znovu pripomínať? Mojžiš vyviedol svoj ľud z Egypta, z krajiny, kde žili v zajatí stovky rokov. Mnohí zabudli na svoje národné korene a niektorí verili v egyptských bohov. Ale 7. deň je sobota Hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoje hovedo, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach. Lebo 6 dní činil Hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich, a odpočinul 7. dňa. Preto požehnal Hospodin deň soboty a posvetil ho. 7. deň je pamätníkom Božej stvoriteľskej aktivity na začiatku existencie tohto sveta. Mal ľuďom pripomínať vernosť a úctu k Bohu. V sobotu mal človek premýšľať o Božom diele a o ďalších Božích tajomstvách. Nie je náhoda, že týždenný cyklus ochraňovala Božia ruka. Mal nám pripomínať, že je tu Stvoriteľ. 7. deň je však viac než len pamätník. Je to požehnanie, čosi živé a zmysluplné, venované človeku aj v súčasnom svete. Je to čas pokoja, požehnaný a oddelený pre Boha. Štvrté prikázanie je požehnaním pre všetkých. V židovskom chápaní zahrňovalo celú domácnosť. Ženu, deti, služobníctvo, cudzincov bývajúcich v dome, ba aj dobytok.
Toto prikázanie je odpoveďou na potrebu spoločnú všetkým ľuďom, bez ohľadu na rasu, pohlavie, jazyk alebo etnickú príslušnosť. Židia mali vo svojom náboženstve zahrnutú aj ideu sobotného roku. Každých 7 rokov sa odpúšťali dlhy a otroci získavali slobodu. Polia ostali neobrobené a to, čo sa na poli urodilo samo, patrilo chudobným. Prvá kniha Mojžišova, prvá kapitola, prvý verš, hovorí: Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Písmo jasne hovorí, že zem nevznikla postupným vývojom. Napriek tomu ľudia prijali a presadzovali evolučné teórie. Ak sa človek vyvinul, nepotrebujeme stvoriteľa, ktorý by nám niečo prikazoval. Nemôžeme zachovávať pôvodný deň stvorenia a zabudnúť pritom na Boha. Sobota nám totiž pripomína, že sme stvorené bytosti, že sme sa nevyvinuli z opice. Hovorí o našom pôvode, o stvorení na Boží obraz. Keď som sa rozhodla zachovávať sobotu, vedela som, že je znamením zmluvy medzi mnou a Bohom. Pripomína mi, kto som, odkiaľ som prišla, že ma stvoril Boh a že Boh stvoril tento svet. Pre mňa je sobota časom vyhradeným pre Boha, ale tiež pre mňa a môj vzťah k nemu. Židovskí farizei zvlášť v určitom období chápali 7. deň skôr ako prostriedok na dosiahnutie spásy, než ako pripomienku Božej stvoriteľskej činnosti. Sobota sa stala nástrojom moci nad ostatnými a prostriedkom vlastnej spásy. Ježiš kritizoval takéto chápanie soboty. Spormi o sobotu Ježiš riskoval celú svoju verejnú službu. Zo 67 odkazov na deň odpočinku v Novej zmluve nachádzame v Evanjeliách 56. Je v nich o sobote napísané viac než vo zvyšnej časti Novej zmluvy. Keď vznikol spor o sobotu, Ježiš vyjadril svoju autoritu výrokom: Syn človeka je pánom nad sobotou. Ak bola sobota stvorená pre ľudí a Ježiš stvoril všetky veci, potom Ježiš stvoril aj 7. deň. Ako stvoriteľ a spasiteľ má Ježiš v otázke dňa odpočinku posledné slovo. Je pán, je ochranca soboty. Bolo to jeho právo. Nie právo zákonníkov alebo farizejov určovať, čo je a čo nie je dovolené v sobotu. Ježiš sa snažil Židov odvrátiť od zákonníckého dodržiavania soboty, ale nie od soboty samotnej. Nie žiadnej zmienky o tom, že by Ježiš chcel zmeniť deň odpočinku zo 7. na 1. deň v týždni. Problém nebol v tom, ktorý deň zachovávať, ale ako ho zachovávať. V tejto súdnej budove tisíce párov končia to, o čom kedysi verili, že bude trvať navždy. Na nešťastie ich počet stále rastie. Odhaduje sa, že až 40% manželstiev končí rozvodom. Kto však určí, aký vplyv má toto rozhodnutie, zvlášť na deti? Má deň odpočinku niečo spoločné s inštitúciou rodiny? Mohol by pomôcť zachrániť naše domovy? Deň odpočinku má jednu veľmi dôležitú funkciu. Poskytuje čas pre rodinu. V dnešnej hektickej dobe je preto sobotný deň na nezaplatenie. Rodina potrebuje byť spolu a deň odpočinku je jeden z najlepších spôsobov, ako to zaistiť. Tento deň bol daný z nebies pre človeka už v záhrade Eden. Samozrejme, zachovávanie soboty nezaručuje šťastný domov alebo pevné manželstvo. Zaručuje však, že rodina strávi istý čas spolu, čím sa samozrejme šanca na zachovanie dobrého domova zväčšuje. Sobota je odpočinok. Som typ človeka, ktorý by najradšej pracoval non-stop. Sobota ma však donúti zastaviť sa. Jednoducho donúti. Ak počúvate Boha, odmenou bude požehnanie sobotného odpočinku. Mne to veľmi pomáha, lebo inak by som pracoval bez zastavenia. Je to prednosť zachovávať sobotu s celou rodinou. Sobota sa odlišuje od ostatných dní týždňa. Keď prídem v piatok odpoludnia domov, viem, že zajtra nemusím ísť do práce.
Mám radosť z toho, aký program ma čaká nasledujúcich 24 hodín. Každý potrebuje čas pre seba samého a sobota je práve takýmto časom. Trávim ju s priateľmi a s Bohom. Keď slnko v piatok večer zapadne a začne sa sobota, veriaci, ktorí sa modlia so svojimi rodinami, prežívajú silnú duchovnú skúsenosť. Stredobodom pozornosti sa stáva Ježiš. Účty, šéf a tisíce iných starostí sú počas tohto dňa úplne vymazané. Je to deň pokoja a odpočinku. V sobotu si viac ako inokedy uvedomujem, že som súčasťou stvorenia. Každý týždeň, bez jedinej výnimky, prichádza sobota. Každý deň musím podávať v práci čo najlepší výkon a mať jeden deň bez vypätia. Iba pre odpočinok. Viete, ako to dnes chodí. Človek je vyťažený a nezostáva mu veľa času na zvyš. Členovia niektorých rodín sa v týždni nevidia ani pri spoločnom jedle. Raz v týždni prichádza sobota a žiada našu pozornosť a náš záujem o inú dimenziu života. Sobota mi dáva pocit, že som milovaná a prijímaná, taká, aká som. A nie podľa toho, čo viem alebo čo dokážem. Teším sa na sobotu. Stretávam vtedy veľa dobrých priateľov. Sme takí zanepráznení, že jedine v piatok večer sme spolu. Vychutnávame si spoločné vynikajúce jedlo a rozprávame sa. Naše deti si to dobre pamätajú. Teším sa na piatkové odpoludne, pretože strávim čas so svojou rodinou. Sobota je stredom môjho života. Okolo nej sa krúti všetko, čo robím. Je to čas, ktorý trávim doma s chlapcami. Týždeň je kompletný až v sobotu a môj život sa sústreďuje na deň, ktorý môžem prežiť s Bohom. V týždni robíme rôzne veci, ale keď sa v sobotu zídeme, sme ozajstná rodina. Dnes potrebujeme sobotu viac než kedykoľvek v dejinách. Žijeme v spoločnosti, ktorá žije v napätí, je nesústredená a nepokojná. Ľudia hľadajú pokoj a odpočinok v drogách, v alkohole, v drahých dovolenkách, ale vnútorný pokoj nenájdu ani v jednej z týchto vecí. Pravý pokoj nájdeme len vo vzťahu s osobou, ktorá nás miluje. Vo vzťahu so Spasiteľom, ktorý nás k sebe volá a hovorí: poďte ku mne a ja vám dám svoj pokoj. Ako môžeme vedieť, kam ideme, keď nevieme, odkiaľ sme vyšli? Boh však chce, aby každý človek vedel, že je tu nádej a život má zmysel. Každý z nás bol stvorený na jeho obraz a sobota nám to ustavične pripomína. Ak ju budeme zachovávať, uvedomíme si skutočnú hodnotu tohto daru. Túto skúsenosť nenahradí žiadny dôkaz, ani žiadna teologická špekulácia. Iba svetením 7. dňa spoznáme radosť a pokoj, ktorý ponúka Ježiš. Aby ste poznali, čo je sobota, musíte to skúsiť. Môžete o tom diskutovať, špekulovať, robiť teologické rozbory. Tieto veci majú iste svoje miesto. Ale ak to nevyskúšate, ak neprežijete skutočnosť Boha, to, čo o sebe učí v sobotný deň, potom sobotu nepochopíte. Je to jedna z tých vecí, ktoré jednoducho musíte vyskúšať. Možno je to vaše prvé stretnutie s myšlienkou 7. dňa, dňa odpočinku. Keď v tento piatok zapadne slnko, možno sa tiež rozhodnete zachovávať sobotu. V slovenskom znení účinkovali Ivo Gogál, Maroš Kramár, Vladimír Štefuca, Dušan Jamrich, Rastislav Rogel, Boris Farkaš, František Kovár, Soňa Valentová,
Ľudmila Mandžárová. Ďalej spolupracovali majster zvuku Vladimír Lenko, produkcia Bronislav Šoš, preklad Mikuláš Pavlík, strih Rudolf Naď, jazyková a odborná spolupráca Darina Matisová, Mária Muráňová, Miroslav Danihel. Réžia slovenského znenia Jela Hirgelová. Vyrobilo štúdio Nádej.